No. Ako zistíme, Dobre. či je to kocúr e, alebo mačka? Oslovíš ju. <laughs> ako, Marian? Neviem, či viete, ako zistíte, že či to je kocúr alebo mačka. Mm -hmm. Tak príďte k tomu. Trošku do toho treba tak sotiť alebo kopnúť. Keď odbehol, tak je to kocúr. A ak odbehla, je to mačka. <laughs> no,